Můj podnik. Ideme vyčistiť stoly. Tak. Dobrý deň. Čo by ste chceli? Ja by som si dal kavičku. Kávu, počkajte. Tak. Tam máte kávu. Asi nemám. Aj tu ju máte. Už ešte zohrám. Tak, dobre. Takže káva, to bude euro. Sa páči. Ďakujem. Prepiť. Nechcete ešte dať čo na cestu, alebo... Ňam. Potom si ešte niečo asi kúpiť. Nechcete taký steak, zabalím vám ho. No, aj kurča by som potreboval doma. Tak. Steakov koľko? No, 5 by stačilo. Dobre, tak. Tak. 5, takže 5 steakov. Oj, som si to zobral, nechce. Tak, teraz ešte stejky. Stejčíky. No, ako to bude asi stať? Ešte plus 100, takže 4 plus 1 kurča je gratis. Takže to bude spolu, počkajte, porátam. Takže 99, tak, dobre. Všetko 10 eur. Tu máte a drobné si nechajte. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Asi už idem domov, takže tak. Zamkneme podnik. Tak, dobre. Tak, ideme si prezrieť domov. Taká mačka zase. Tak. Nič mi nechýba. Tak si idem do podniku, rýchlo si myslím. Hej, počkajte, nie. Už idem. Ok. Tak som to mknul. Poďte. Čo by ste ako chceli teraz? Teraz by som si dal pivko, lebo som smerný. Pivo to robí najlepšie. Tak, toto. Máte. Vaše. Takže pivo teraz máme v akcii. Stálo 5 eur, teraz je len za 3 eurá, takže 3. 3 eurá. Ďakujem. To je višňové, nebo ako? Presne. A odkiaľ ste asi? Teraz v akom dome ako bývate? Ja bývam hneď takto oproti. Ako... Poďte sa pozrieť. Idem, poďte. Prvý. Čakajte, len zamknem ešte. Takto. Ja som sa tu Tak, práve... skúšam to. Dneska som sa tu Tak, dobre. Počkajte, kde ste tu? Nechali ste tu... Aha, dobre. Tu. Dobre, ukážte. V tomto, tu dome. Si ho ešte preskúmam zvonku, idem dovnútra. Teraz dneska som sa tu nasťahoval, takže tu nič nemám. Vidím. Idem sa ešte pozerať von výhľad. Takto. Dobre. No. Dobrý výhľad tu máte. Mám za vašu kaviareň. Presne, tu na. Čakať, tam. A ešte som vám zabudol ten pohár z kávy vrátiť, tak nech sa páči. Oj. Tam hore, dobre. Tu na, ukážte. Ďakujem.
takže Au. tak to idem do mojej kaviárne, dúfam, že tam Trochu som si neprišiel. poranil nohu. Zále. Kaviareň, dobre, tu. Au. Neviete, kde tu je nejaká ošetrovňa? Ošetrovňa, počkajte, poďte sem. Au. Zamknem, tak. Poďte sem so mnou. Zostalo zosunuté. Au. Mohli by ste počkať? Poďte. A vlastne tu teraz. A nik majú asi zatvorené. Takže pozriem sa na to u mňa, vám na to. Môžem tu počkať? Asi nie. Pepper Street ešte nie sú doma, tak poďte tu do môjho obchodu. Práve som namiešal úplne taký lektvar, tak možno vám to pomôže, uvidím. Tak otvoríme kľúčom. Pomôžem vám tak. Dobre. Poďte tu a čakajte. Za to, že sme sa teraz tak zoznámili, to bude zadarmo pre vás. Tak. Tu nám. Ešte rádio pustíme. Tak. Také na uzdravenie, ako viete. Na emeraldy. Emeraldy ešte ďalšie. A ten lektvar. To tie emeraldy na okrasu, také kamienky. Jeden mi je lepšie, dokážem ešte vyššie skákať. Asi sa mi to noha až moc zašetrila. Ďakujem vám veľmi pekne. Čo vám za to dokážem dať? Jo, nič netreba. Nie? OK, tak to je dobré. Tak, majte sa. Dovidenia. Tak. Ja mám zlámačka. Mačka. Tak, dobre. Jo. A tak to sa skončil asi môj deň.